Ahojte, prišla mi pošta a už viem čo, asi. Asi tá vyhra. Tuto máme Adam Ďurica. Koncert o 21:30. Na ten by som mohla ísť. Potom je to sobota. A to bude asi budúci týždeň. Tu je The Backwards World Beatles Show koncert o 7:00 večer. Kmečo Band o 23:00. A tu môžem prísť od, keď skončím v robote. September. Ne. Te cuzička, ide von! Inak, už budem mať po ďalšom nechte. To je už druhý. Lebo už mám veľmi vyrastené. Ale už zajtra idem. Skoro som zabudla. A zajtra idem von! Beriem aj spoločenské hry toho krokodíla, že nevieš, stlačí zúb a nevieš, kedy cvakne. A potom berem aj to tie kartičky nejaké, proste s dinosaurami. Takže budú videá. Takže možno natočím aj cestu. Len tak. Možno uvidíme medveďa. Včera som sa dozvedela, že medveďa tam v Plaštiovciach videli na štadióne, tak nemôžeme ísť k jazeru. No. Peky. Dáme bus, žijde mi bus. Palástra, prvá zastávka. Zdravím. Thank you.
unbox, unbox, unbox. Ale já to neviem otvoriť. No, už to ide, pozerajte ľudia, kde nám oteknú prsty všetci. No. Ja som nahrávala, ako rozbalujem a mamina do toho povedala na slovo na P. Oh, hovorím jej, mami, ale ja nahrávam. Aha, už to ide. Môže stačiť. Bolí to? Ale to nikdy funguje, nie? Je mi! Co som dala na YouTube, to ťahanie zo žraloka tej ryby. Ale mě to skoro nikdy. Tak to načej. Joj. Ty kokso. Aké máte z toho pocitu? Aj to nebolo, ale ja som sa zlákol, vieš, tak sa povedal tam, no. Vôbec to nebolí. Ale zlákneš sa. Minule, čo sme hrali z toho žraloka a vyťahovali ryby. Aký žralok? S mojim synovcom. Tak mu bolo čudné, že stade skade vyťahol. Ale čo vyťahol? Rybu. Z delfína. Zo žraloka. Zo žraloka, tak cvaklo a keď z toho istého miesta vyťahol, tak necvaklo. Tak bolo také čudné. Ako aj tu, že proste, keď som klikla na niektorý zub, tak urobilo ham. Však už to stojí. Urobilo ham. Však už to stojí. A pri niektorom, keď stlačí ten istý zub pri druhej hre, tak vtedy neurobí ham, vieš? Skúsme my dvaja stlačiť jeden zub na raz. 3, 4. A na druhá hra jaká? No. Slovenčine sa to inak volá. No, rozbaluj. Unboxing. Ale skadi tam začať on rozbaluj. Taký darček na narodení, vieš. Tak. Jaže, čo som už prečítal? Čo? Fas? Chci to vedieť. Chci to otvoriť, jak sa zapaskovali. Aha, no, už to vedieť. Posledné... Tam je napísané, že... Niečo, že reflex, ale ja som prečítal iba polku a naopak. Čiže... Nepochopila si. Kde je reflex? No, máme to takto tu. Keď reflex, tak tam si predstavuje mix. No. Máte nejaké úvodné? Nebude tam slovenský. Po japonsky. Ešte povedz ľuďom, skade si to objednával. Darčekový raj, či čo? No už vieš. Pekné. Neviem. Stále nevieš, veď som ti vravela. A ty vravíš, že... Ale ja som si niečo iné. Ja, to sú dinosaury. Toto myslím. Ja, Harry Potter, alebo iné veci. Harry Potter som ešte nikdy živote nevidel. No videl som, ale veľmi mňa to nezaujalo. Ale tam sú zlepené karty. No. Treba reklamu. Aha, máme aj opicu. No. Seba na to. A ideme. Otoč! Ideme. A teraz ideme. Hráme to opačne zebra. Toto! Hráme to opačným smerom ľudia. Ja nemám
Ale mám toho to ony vedného, neviem čo to je vodnej ony. Budem to váš vodný ony, hej. Klokán. Toto! Lev! Lev! Medveď! Stros! Le... Tiger! Ten oný trak, či čo to je. Čakaj! Slon. Jaj. Ha. Toto! Čo? Ty klameš, bík. Berem dve karty. Lietajúci... Dino, či čo to je? Tiger. Toto! Aha. Nie, nemám to, ale mám toto! Nevidím tam. Klokan. Ale ty vyhráš ten drak, či čo to je toto? Ten oný hroch, či čo to je hroch? Ten oný. Ten oný! Klokan. Ten, čo zabere poslednú kartu, vyhral? Drak tento. Drak! Dinosaurus. No. Bík. Vyhral som. Ako vieš? Čo? No, prirovnaj k tomu. A k čomu? Hej, ty si zamiešala karty. Ale aj tu máme medveďa, haha. No, tak ešte raz si zahráme to, ale opačne. Ako opačne zás? Že máme veľa a budeme tam dávať. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Ostali dve karty. Ale tebe som dal asi o jednu viac, takže takto. Lebo si vravel, že 6 a potom 7 sebe a to bola 6. Nevadí, ideme na to. Aj tak vyhrám ja, hahaha. Dinosaurus. Nosorožec. Líška. Klokan. Tiger. Opica. Nosorožec. Hroch. Slon. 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 To není sranda, klameš. Pík. Medveď. Drak, či čo to... Jak sa to volá? Loch Nesska prišiel. Ideme to volať. Dinosaurus. Ja tam mám tohoto, nieška, či čo to je. Hroch. Toho fialového dinosaura mám tam. Toho jaštera, či čo to je toto. Joj! Tige, oh toto! Tige. Fialový dinosaurus, mám poslednú kartu. Joj! Toto. Žirafa. Ale počkaj! Ten dinosaurus, háj! Škoda, radosť najväčšia. Trojnásobný výčasom. Môžeme povedať. Pane, ďakujeme ti za toto pokrm. Amen. Na čo máš dve nožiky? Ja! Ja poznám, že ona ide dnes s nožikami. No začni ty. Čo? Jesť. Neviem. Ja chcem fotiť, ako ješ. Ja sa točím. Nevidia, ťa budem hneď točiť. Ako to chutí? Dobre. Som spokojená? Áno. Som uspokojená. Jo. Môžeme si vymeniť jednu palacinku. Na konci. Nezabudni. Lebo ja zabudnem. Jahodový lekvár je v tom. Ja možno to ani nezvládnem dnes.
Tak to dojem. Čo doješ? Vieš čo, ja som rozmýšľala nad tými koňami. No. To som bol minule pozrieť. On preto nedovolí fotiť, lebo čo, ak tam má ukradnuté kone a dám na internet a ľudia povedia, ja, toto je môj kôň, čo sa stane? Možno. Lebo, však, skoro všade sa môžu fotiť kone. No. Možno preto sa aj vyhrozuje ľuďom, že on policiu zavolá, lebo to nie sú jeho kone. Čo ty vieš možno? Nič to ma nenapadlo. Ozaj, a ty chodíš cvičiť iba keď si v Leviciach? So sestrou ja občas, keď som iba v Leviciach. Ale iba, že občas vykynem. No tak to nikdy nenabereš. Svali. Vieš si doma vyrobiť. Aj sa také doma cíti pred mamou. Prosím? Že to je také divné cíti doma pred mamou. Čo máte jesť do jednoizbový dom? Nie, ale ako... Zistila by, keby sa cítim, vieš? Že hambím sa pred ňou. Dám do toho pesto pestičku. Jami, jami, jami. Tu palatinku? Mhm. Tak si zober. Ja už nehľadám. Je tam veľa nutoli. Hej. Extrémne. Hlavne v strede. Ktoré ti viac chutí? Neviem. Nem tu dom. To je cudzor. Toto je lepšie. Nem chutná si ma ešte. Ide palacinky. Jahodovú. Preto si ty vybrala jahodu? Ja som lekvár povedala, akože, neviem, bol lekvár a Nutella. No, nepovedali, aký lekvár. Ja som sa aj pýtala, či nevadí, že sa tam tak prihotom. Na čo? Že či sa to sem dá počuť, ja no, že nevie. Že to tam prihotom. Lekvár je lepší. Nemôžu nič. Môžeme zdrhnúť. Ja som zaplatená. Hej? Mhm. Koľko? Koľko? 6. Palacinky ako fľa? Palacinky. Takže jedna pa... Jeden tanier stojí 3 eurá. Mhm. Takže fajn, či? Také romantické pesky. No ľudia, už sme to zbúchali. No. Už sme sa zbúchali, no. Jahodka, čo si tiež dať? Štiplavú jahodu. Máš aj vreckovku, ak dá čo.
vyplavu jahodu. Šípe? Šípe se? Či ani nie? Šípe, ale nie. Aké máš z toho pocity? Čo ja viem? Cítiš pálenie? To ma pálí. Tak si daj aj čierne korenie. Ešte pozdrav ľudí do videa. Ahojče. Čo začnú? No že jahodka bude. Musím doniesť niečo na pipi. Jahodka bude pár hodín umierať. Pár hodín. Jahodka, prečo plačeš? Od štiplavej hody, čo som si dala. Pretože ju na čo nenahovorím? Kúpil ja. S tým nikdy nepôjdem von. Prečo? Upokojuje ťa to kakofóna. Teraz som si kúpiť ďalšiu kofónu a hovorí mi, že na to mlieko je dobré a ty nezabijete ho. Prejsku zastávku s takou inou cestičkou. Mohli by sme ísť tady bola. Skáď, čo ste pole? Poďme. Teraz nie. Už ma tak neštípe, ale žalúdok mi ťa... strašne. Tak iný si to povedala, že už ma tak neštípe. Čo? Ako som to povedala? Čo už ma tak neštípe? Ako som to povedala? Jaj nič. Ahojte lásky! Ahojte! Ešte aj sliepočky vyjdú proti, ahojte! Aký máte pekný vchod do vášho domčeka, no, zlatúšiky! A nebudete od nás? Predávate sliepky? Tak tento rok, čo sme predávali, bolo ich 1200, bola čo? Teraz máme 1300. 19. 1319? Áno, bolo ich 1350. Predávate to aj nejakým firmám? Ha? Aj nejakým firmám to predávate? Ja ježe, sperma. Že či predávame aj kohutie sperma? Zaj. Sperma som rozumela. Jedna ma bolá, že one. Očka, nie. Kvôli smiechu. Sladká. Kamarátka. Alebo si môžeme sadnúť tam tomu. Čo? Aj, tam si môžeme tiež sadnúť. To je 10 na zastavku, alebo kde? Nie, chcem ísť domov, o 6 pôjdem a basta. Ja chcem sa stretnúť s tými babami. Zdravím vás, ak budete pozerať toto video. Kde si sadneme? Tam, kde je to modré. Dobre. Ale na to si musíme sadniť. Čo? Ja viem, dobre. Pokiaľ je inak býval potok? Keď neboli také horúčavy. Tak vždy bol taký maličký. To potok? Áno. Ešte menší. Čo? Ešte menší. O, aký pekný dom si spravil. Predtým tam nebolo nič takové. Na streame to bude. Čo ja viem. Oh, na streame. Na YouTube? Áno. Tu sú tie stromčeky. To tam budeme. Bývať. Ha? To je náš budúci dom.
Koho? Tvoj a koho? Tvoj. Môj, nás dvoch. A nejdeme do tieňa náhodou. Aj tam ďalej je tieň, tam chceš až ísť. Aha. Aha. Jaj, keď sme išli do toho Maďarska, predbehlo nás také auto a bolo tam, že NZB. A môj brat, že nové zámky. A ja, že nové zámky, Bazmek. Yeah. To je pekné cez jeseň. To je červené vtedy. Jo, vtedy musím prísť. Napíšem, že už si za uši. Poď, idíš ma fotiť. Povedal. To je prostosť. Čo? O, tak to zhraje to pekne. Jaj, Bože. Prídu 40 na koniec. To tu budeš ešte, nie? Tak veď 18. Posledným autobusom pôjdem. To je koľko? Jaj. Tak môžeme ísť ešte ďalej. Že ako tam vylezieme? Kam? No ja tam nevylezem. Kam pôjdeme? No veď ďalej touto cestou. To veď až nakoniec ideme. No tak touto doľava. Ideme na zastávku domy. Nevadí! Prepačte ľudia. A veď poďme kúsok s touto. Veď do... Sa tady na on. Na hornú je na dom. No. Tam by som chcel ísť. Kde? Na aký si... Ja... Na aký stožia? Tam, čo je na tom križovatku. Tam sa môže ísť? Nie. Prečo? Prečo? Kto tu je? Niekto tu je. Na budúc tam pôjdeme. Čo tu je? Inak ako si prežívala tie horúčavy? Usliepok hrozne. V bazéne som sa nekúpala ani raz. Dostane. Kde? Tam tu čakujú. Čakajú na nás. Ako vidím pekný kostol. Ha? Vidím pekný kostol. Vidíš, nie je nikde mesiac. Bože. A ja som ho videla. Kde, kedy? Vážne. Kedy? Možno je za stromami. Kedy si ho videla? Ale aj cez deň sa dá vidieť mesiac, nie? To skúpa mňa ráno. Vôbec je už iný. Teraz... A tam sú holuby. Kde? Tam. Vidíš? Vidíš? Nie. Tam. Aha, hej. To sú holuby? Áno. To ma zaujímalo, kde to je. Na budúce prídeš na bicykli. Ja teraz som to odkryl. Hej, toto som neprišla. Nemám vestu, nemám kaune na hlavu, onu. No veď sa čudujem, lebo som videla
moju bývalú kolegynku, čo je na materskej. Boli však na Zlíne a bez ničoho, bez vesty, bez ochrany na hlave. Bez ničoho, iba idú si. Ale policajti akože behajú, ale no. Niekedy je dobre, keď nič nerobia. Ale keď šíte, tak už nič nerobia. Aký majú takto veľký dvor? Toto sú čo za auta? Oh. V tomto som na prichádzke. A potom ešte pôjdeme na Kalváriu. Kedy? Vieš, kde je Kalvária? Či nebola si tam ešte? Nebola som tam ešte. Neviem, ale to musíme sa dohodnúť, keď nebude ani také veľké teplo, ale bude pekné počasie. Ale veď teraz je celkom fajn. Ale ty sa potom na to musíš obejsť, bo my pôjdeme až na také veľké kopce až tam. A vidno celé Plaščice. No! A že nepôjdeme k jazeru, lebo tam je medveď a tam nebude. Balaton! Aj tu! Inakže Balaton bol trikrát taký veľký, ako je teraz. No. Vyzerá už ako more. Niekde som videla, že úplne mega obrovské to bolo. To ako more, keď ideš v moru, nie? No. Keď nie značí, že to je Balaton, je to tak odfotené, ako v Chorvátsku, pri mori. No. Robí to aj také vonky? Či? Ja videl, jedna z TikToku bola na Balatone. A bola tam akorát búrka, alebo čo to bolo. A vlny boli a traja ľudia boli vo vode. Pol kilometra máš po kolena vodu, alebo do pol stehna, alebo tak. Ale hlboké to je riadne, nie? Ako chceš stať, alebo stade? Stade to. Stade to? Aha. Alebo stade? Stade to. To je ešte dlhšie, sa stále nevadí. Nevadí. Neuškodí mi to. Zajtra aj tak sedím na ryti v robote. No. Aj kuta. Ahoj. Ty vole. Ten môj žalúdok plný. Čili paprika. Už neštípe. Ale štípalo. No. Ale aj kutu. Ty vrčka z chvost. Oh, Jorky morky. Jorky, morky, joj, ahoj, láska, ahoj, joj, ty, ahoj, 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 čau, joj. A teraz začne štekať. No, a to je horšie. Ten dom je taký krásny. Aj to bude náš dom. V tomto budeme bývať a ten druhý budeme prenajímať. Oným tým utekáčom. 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 Wow, toto je zaujímavé. Čo? Bezpečné to. Utekáčom. Maminka taká v pohode, že veď predstav si keby oné, sme my museli stade to utekať. Čo? Vieš, predstav si seba na mieste tých, čo utiekli, odišli z domova. Ľudia sa boja, lebo sú tmaví a všetko môže. A kolegyňa vraví, vraj pištole majú pri sebe. Ja neviem. Aha, je ich milión teraz. No. Aj v Krtiši. Tam si už bola? Mm-mm. Aj hej, bola som tam. Mm-mm. Aj hej, bola. Hej, bola.
na spievankové, s pani Farárkovej, s jej deťmi. Som išla dávať lístok tej, čo to trhala, tak sama, lebo sa prekvapila, že sama bez dieťat. Dám sa zraziť. To na teba pozeralo, je tak? No tak zatrát ideme tak. A potom do lava. Tam nepojdeme, lebo tam je na meste a nejdeme. Lebo tam je medveď. Tam by som vie to. Predstav si, že teraz by sme sa prechádzali iba takto k ľudia. Chcem ja zrazu medveď by to. Ahoj, Macko. Čo by si spravila? Ja videla som také video, oni to mali len tak zostrihané, že ide na nich medveď a oni kričia a potom keď medveď odišiel, otočili sa a mali posraté gate. Akože. Jo, ale predstav si, že teraz medveď. Ja máme v dedine medveď. Teda u nás, raz bol medveď. Hej, a videla si ho? Nie. Ja som ešte medveď a nevidel nikdy v živote. Zoologicky. No, si nevidel. Takže idem o 6. domov. A kedy chceš ísť? Musíš nechávať ráno 5. dní. Či? Ahoj. A pôjdeš sa ide za. Ahoj. Jaj, toč ma s ňou. Je pekná. Fotky ti robím pri tom. Áno, proč? Ňaňa. Ako mi robím? No. Ona sa chce hrať. Kde to odhodiť? Mitina. Ale ty máš blížky, lebo máš na on, jak sa to volá? Číha. A ty blížka máš? Hm? Máš blížky? To pôjde všade za nami. Koho? Moje zlaté, koho si? Oh. Ty si moje Filipko 2. Tak mi si to vyzerajú? Moje...